Únia žien Slovenska v Ľubeli dňa 27. augusta už tretí rok zorganizovala súťaž vo varení gulášu o putovnú varechu starostu obce. Na miestnom ihrisku sa o 11. hodine zoradili súťažiaci a predsedníčka usporiadateľskej organizácie Viera Bubňáková spolu so starostom obce Milanom Kubíkom privítala zúčastnených, slávnostne otvorila akciu a vyzvala družstva, aby sa pustili do prípravy a varenia gulášov. Ja z môjho hľadiska vás srdečne vítam, prajem vám veľa, veľa úspechov vo varení. Hráme o kvoš a o podpis na varechu. Ostatní súťažiaci dostanú vašu šampanské. Príjemný dobrý deň vám všetkým, vážení priatelia. Ja som rád, že aj tento rok ste si našli tento čas a že sa tu takto stretávame. Ja verím, že tu bude vládnuť podobná atmosféra, ako tomu bolo v Lani alebo pre Lani. Že nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa, ako sa hovorí, ale verím, že sa guláže vydaria a že budú dobre chutiť. Teda ešte raz buďte srdečne vítaní a vám prajem všetkým veľa, veľa úspechov, aby ste sa tu cítili dobre, nielen vy, ale aj vaši priatelia, ktorí zrejme ešte prídu. No a aby sme popoludní mohli vyhodnotiť tento deň ako úspešný a príjemný. Tak veľa úspechov vám všetkým. Ďakujem. Takže škrtnite zápalkami pod svojimi kotlíkmi a veľa zdaru. Gulášnici sa už potom nenechali zahambiť a s oduševnením zahájili prácu. So súťažným číslom 3 sa prišli predstaviť členovia miestneho odboru Matice Slovenskej v Ľubeli, ktorí varili guláš so slovenským znakom na hrudi a s veľkým oduševnením. Hneď vedľa pod číslom 4 súťažil jediný mimoľubelský tím, hlavný kuchár pán Vincent Višňan prekvapil porotu gulášom z netradičného mesa, z medveďa. Ani polovnícke združenie Viackov nestálo bokom a tiež sa blísli kulinárskym umením, ich súťažné číslo bolo 5. Nezabudneme ani na organizátorov. Únia žien Slovenska v Ľubeli s číslom 6 bojovala mocne na poli prevažne mužskej konkurencie a ženy sa nenechali zahambiť. Guláš sa viaže k turistike a preto nesmeli chýbať ani turisti. Turist klub Ľubela zostavil veľmi početné družstvo a statočne so svojím číslom 8 hájili dobré meno organizácie. Ale najlepším zo všetkých gulážnikov sa podľa poroty stal tým číslo 7. Tibor Oško s Luciou Batizovou už druhý rok obhájili prvenstvo. Ich gulážové dielo bolo v skutku zaujímavým a podľa všetkého aj najlepším. Opäť im bola odovzdaná putovná varecha starostu obce priamo z rúk starostu. Následne svojimi podpismi na rukoveti varechy spečatili svoje víťazstvo. Veríme, že tretím ročníkom tradícia varenia gulášu nezostane len v našich spomienkach. Dúfame, že sa o rok môžeme opäť tešiť na priateľskú atmosféru a spoločnosť dobrých ľudí, ktorí sa budú zvrtať s varechami pri kotlíkoch pokrmu zvaného guláš. Signorina, čau, čau.